Od začiatku príchodu firmy Broze Slovensko do nášho regiónu funguje na veľmi dobrej úrovni spolupráca medzi mestom a touto spoločnosťou. Potvrdilo to aj predvianočné stretnutie vedenia firmy s primátorkou Prievidze. Obe strany sa na ňom dohodli, že v nastolenom režime spolupráce budú pokračovať. Ja sa veľmi teším, že môžeme naďalej pokračovať v dobrej spolupráci a teším sa tým správam, ktoré teda som sa dnes dozvedela od konateľa spoločnosti pána Malenera, že bude pokračovať výstavba tretej haly, že teda vzniknú nové pracovné miesta, pracovné príležitosti. Mesto bude firme nápomocné pri vybavovaní stavebného povolenia a s tým spojenou administratívou pre výstavbu tretej výrobnej haly. Spoločnosť ju plánuje začať stavať v septembri budúceho roka a dokončená by mala byť v auguste 2020. Prácu by tu malo nájsť 400 ľudí. Už teraz máme okolo 700 zamestnancov a veľký úspech tu v Prievidzi. Veľmi dobre za to cítime a náš rast funguje veľmi dobre. A s mestom diskutujeme, niekedy rokujeme, ale vždy nájdeme nejaké riešenie. Na rokovaní sa hovorilo aj o podpore rôznych aktivít v meste zo strany spoločnosti Broze. Nie je žiadnym tajomstvom, že spoločnosť podporuje basketbalový klub v Prievidzi či iné charitatívne akcie. Ja som veľmi vďačná aj za takéto formy podpory a rozprávali sme aj o možnej podpore aktivít mesta, ktorú teda v nejakej definitívnej forme uzatvoríme na budúci rok. My sme začali iba a my teraz už začneme zarábať peniaze aj riadne. A tie peniaze, keď sú, môžeme platiť najprv naše úvery, ktoré máme v Broze a potom tiež vieme viac a viac podporiť región a sociálne, karitatívne alebo tiež športové veci podporovať.